Takže v prvom rade by som chcel povedať niekoľko bodov o tom, že prečo si myslím, že sa vám oplatí dozvedieť sa viac o téme monitorovania a hodnotenia. Začnem takou motiváciou, s ktorou sa ako niekto, kto sa venuje teda monitorovaniu a hodnoteniu, stretávam najčastejšie, že najčastejšie sa intenzívne tej téme monitoringu venujú ľudia alebo organizácie, ktoré sa dostanú pod tlak svojich donorov. To znamená, mnoho donorov, najmä tých sofistikovanejších, dnes považuje monitorovanie a hodnotenie tých intervencií, ktoré podporujú, za jedno z kritérií, podľa ktorých si vlastne vyberajú, že koho podporia. A práve preto veľmi často organizácie sú motivované nastavovať svoj monitorovací a hodnotiaci rámec alebo uvažovať vôbec o tom, že akým spôsobom vyhodnocujú a teda monitorujú nejaké svoje projekty. Vtedy, keď sa či už uchádzajú o nejaký grant, alebo sa dostanú do kontaktu s nejakým potenciálnym donorom, ktorý práve na toto sa pýta. Často tí donory, a opäť najmä to platí pre takých tých povedal by som, nazval by som ich pokročilejšími donormi, to znamená takí, ktorí majú premyslený to, koho a ako podporujú, tak často vlastne jedno z kritérií, na ktoré sa pozerajú, je práve to, že ako si tí grantisti, alebo ako si tie organizácie, ktoré tú podporu od nich čerpajú, akým spôsobom monitorujú a hodnotia tie svoje aktivity. Zároveň ale existujú aj iné motivácie, teda okrem tých externých, a čoraz častejšie vidíme organizácie, ktoré už povedzme nejakú skúsenosť s monitoringom a evaluáciou získali, možno že z prinútenia, ale našli si v tom nejakú reálnu hodnotu. A ja som sa možno za posledné 3 roky stretol vo viacerých projektoch s organizáciami, ktoré prichádzali s tým, že chceme sa venovať monitorovaniu a hodnoteniu, a nie kvôli tomu, že nás niekto do toho tlačí, ale kvôli tomu, že vlastne chceme si nastaviť nejaký monitorovací a hodnotiaci rámec, ktorý nejakým spôsobom pomôže tej našej činnosti. Dobre nastavený monitorovací a hodnotiaci rámec, poviem o tom potom ešte trochu viac, čo to obnáša, ale taký dobre nastavený rámec vie vlastne byť pozitívne vnímaný aj teda tými ostatnými tzv. Stakeholdermi. Ospravedlňujem sa za to anglické slovo, ale nevedel som ho nejako plnohodnotne slovensky nahradiť, ale myslím tým partnerov, zamestnancov, dobrovoľníkov, vlastne celú tú komunitu, ktorá sa okolo tej občianskej aktivity hýbe. A sú už organizácie, a sú naozaj aj na Slovensku, musím povedať, že keď som sa s tým stretol, tých prvých pár razí to bolo pre mňa prekvapenie, ale sú organizácie, ktoré vlastne naozaj monitorovanie, hodnotenie už vnímajú ako prínos a nie záťaž pre ich činnosť. No a zároveň sa oplatí porozumieť monitorovaniu a hodnoteniu aj preto, aby sme nerobili drahé a zbytočné veci. A čo tým myslím je, že prakticky každý, kto sa uchádza o projektové financovanie, sa dostane do toho, že nejakým spôsobom niekde musí ukazovať, vykazovať, že teda aký má rámec pre monitorovanie a hodnotenie. A tá moja skúsenosť je, že práve tie organizácie, ktoré tej téme dohĺbky nerozumejú, alebo organizácie, kde ľudia tej téme dohĺbky nerozumejú, často sa zamotajú do toho, že si vytvoria obrovské, veľmi náročné a veľmi pracné tabulky, ktoré sa potom vyplňajú, a že často vlastne potom to monitorovanie a hodnotenie ide na úkor tých reálnych činností z hľadiska nákladov, a tým nemyslím finančné náklady, ale myslím aj tie ľudské. A že teda zažil som naozaj projekty z prvej ruky, kde vlastne sa na začiatku nastavil ten monitorovací rámec tak, že sa muselo zbierať ohromné množstvo dát do tabulie, ktoré sa v Exceli posielali mailami, a vlastne bolo to smutné v tom, že celá tá nákladná práca reálne išla na vnímoč, pretože nebolo toho, kto by potom vlastne s tými zozbieranými dátami pracoval. Takže pokiaľ rozumieme tomu, čo monitorovanie a hodnotenie je, a pokiaľ si trošku zmysluplne vieme nastaviť ten svoj rámec, tak sa vieme vyhnúť tomu, aby sme venovali energiu niečomu, čo je v skutočnosti zbytočné. Keď sme dávali dokopy, aj s Jankou, aj na základe skúseností, ktoré vlastne už v projekte Youth Impact za posledné roky sa zozbierali, keď sme teda dávali dokopy túto sériu workshopov, tak sme sa dohodli, že ju skúsime poňať trošičku inak, a že
Je taký, ak možno sú medzi vami ľudia, ktorí už nejaký workshop o monitorovaní a hodnotení absolvovali, a moja skúsenosť je, že často sú také veľmi podobné v tom, že idú pomerne hlboko do nejakého teoretického rámca, bez toho, že by ho v tom obmedzenom čase, ktorý je na nej dispozícii, dokázali prepojiť s tou činnosťou, ktorú organizácie robia, a že preto často odchádzajú ľudia keby s množstvom teoretických poznatkov, ale takých, ktoré tým, že ich nedokážu zmysluplne v nejakej blízkej budúcnosti aplikovať, tak ich potom strácajú a vlastne im to v konečnom dôsledku až tak veľa nedá. Teda hľadali sme spôsob, ako naštruktúrovať tie workshopy tak, aby sme sa v relatívne malých dávkach venovali pomerne praktickým veciam, a teda s ambíciou radšej toho pokryť málo, ale pokryť to takým spôsobom, aby tí ľudia, ktorí po tých niekoľkých hodinách z toho workshopu odídu, aby vlastne to málo reálne vedeli využiť a zapamätali si. To znamená, že nedokážeme sa tváriť, že v priebehu štyroch nie až tak dlhých workshopov naučíme niekoho akoby celé to pole monitorovania a hodnotenia. A to aj preto, že tá oblasť je v skutočnosti obrovská, a teda ide od jednoduchého zberu dát o spokojnosti vašich používateľov až po veľké, veľké akademické štúdie a rôzne randomizované veľké dlhoročné štúdie. A teda pokiaľ by sme chceli to teoreticky prejsť, tak len na to by sme potrebovali niekoľko dní a pre väčšinu z vás by to bolo zbytočné. Takže sme vytvorili workshopy, ktoré sú prakticky zamerané, s kratším formátom, ale tak, že aby sme po každej z tých štyroch tém vytvorili priestor, kde vlastne si tí účastníci a účastničky budú môcť vykonzultovať v rámci tej témy svoje vlastné potreby alebo projekty. Máme to naštruktúrované tak, aby teda po nejakej spoločnej časti nasledovala čas, kde sa budete vedieť, či už vy alebo aj tí ostatní účastníci tých workshopov zaregistrovať a dať si taký časový blok, keď sa porozprávame aj pred tými ostatnými o nejakej praktickej téme, ktorá trápi ich, a nadejame sa, že by to mohol byť formát, ktorý by teda mohol byť pre ľudí zaujímavý. Každý z tých štyroch workshopov je zameraný na iné aspekty, ja vám ich tak krátko za chvíľočku predstavím a teda pripravujem ich v spolupráci ešte s mojou dlhoročnou kolegyňou Martinou Kubánovou, ktorá je síce skromnejšia ako ja, takže si na rozdiel od mňa urobila len na 4 riadky životopis, ale v skutočnosti je rovnako skúsená, ak nie skúsenejšia a veľmi praktická, teda obidvaja sa snažíme prísť z backgroundu niekoho, kto nielen o monitoringu a hodnotení hovoril, ale aj na tom prakticky robí. Obaja aktívne, či už ako konzultanti, alebo ako ľudia pracujúci priamo na projektoch v mimovládkach, alebo aj ako ľudia pracujúci ako konzultanti na strane donora, to znamená na strane toho donora, ktorý si povedzme vyhodnocuje nejaké žiadosti o financovanie, ale máme s tým praktickú skúsenosť. Teda snažíme sa hovoriť nie z perspektívy nejakej akademickej alebo teoretickej, ale z perspektívy takej pragmatickej a praktickej. Idem rovno na tému toho prvého workshopu. Nazvali sme ho Znúdzecnosť, orientácia v intervenčnej logike a teórii zmeny. Každý z vás, kto pripravoval niekedy nejaký donorský projekt, a opäť hovorím teda najmä nie o nejakých bežných darcoch, ale hovorím skôr o donoroch, ktorí majú nejakú štruktúru na to vyhodnocovanie projektov, tak sa stretol s potrebou popísať v podobe nejakých tabuliek alebo grafov alebo textov svoju tzv. Intervenčnú logiku alebo teóriu zmeny. Moja skúsenosť je, že vlastne, a to je možno, že skúsenosť skôr zo strany hodnotenia nejakých projektov, ktoré si niekto podával, to znamená hodnotenie na strane donorov, je, že táto vec, ktorá by v skutočnosti mala byť užitočná a jednoduchá, tak veľmi často je veľmi zjavne pre toho, kto tie projekty podáva, ako keby utrpením, a že je vidieť, že je to vydreté a že nevychádza to z nejakého skutočného pokopenia tých rámcov. Ja som za posledné roky robil s viacerými organizáciami na rôznych formátoch, vytiahol také dva ilustračné obrázky, nebudem vám o nich nič podrobnejšie hovoriť, ale to sú také dve moje najčerstvejšie skúsenosti s tým, že do akej podoby vlastne zaznamenať to, čo sa nazýva teória zmeny alebo intervenčná logika, to znamená, do akej podoby nejakým spôsobom dostať tú informáciu o tom, že ako to, čo robíte, ako to, čo sa snažíte vo svete zmeniť, ako to funguje, ako to na seba nadväzuje. A pokiaľ sa nám to podarí, pokiaľ si dokážete dobrým spôsobom naštruktúrovať a akoby
artikulovať tú vašu teóriu zmeny, takzvanú, tak vlastne vám to poslúži prakticky vo veľa veciach, v prvom rade pri tom, že keď budete pripravovať akékoľvek projekty, tak vlastne pokiaľ máte dobre napísanú teóriu zmeny, tak vlastne ako keby dokážete rovno, či už z tabulky, ktoré ju máte, alebo z takéhoto grafického vyjadrenia, ktoré som tu mám na ukážku pripravené ja, dokážete ako keby súkať logicky na seba nadväzujúce informácie do projektu a takisto pokiaľ napríklad financujete svoje z viacerých zdrojov, čo myslím, že pre absolútnu väčšinu organizácií skoro nikto nemáme to šťastie, že by sme mali jedného donora, ktorý nám zaplatí všetko a že teda sa, že tie zdroje, myslím, že aj tie najprofesionálnejšie organizácie tie zdroje zbierajú a látajú dokopy, ako môžu. A práve keď máme tak jasne sformulovanú tú teóriu zmeny, tak ako by dokážeme aj tie menšie granty alebo menšie projektíky, ktoré realizujeme, veľmi pekne zasadiť do nejakého širšieho rámca. Je to veľmi presvedčivé potom aj pre tých donorov, lebo aj ten donor, ktorý nie, často nie je naivný a že vie, že keď nám dáva, ja neviem, 5000 eur, tak vie, že tým nepokrie všetky naše aktivity, ale dokážeme mu ukázať, že teda to, čo nám pomáha financovať alebo toho, čo sa uchádzame v danom projekte, je logickou súčasťou nejakého väčšieho celku. To znamená, tá práca s teóriou zmeny, to je obsah toho nášho prvého workshopu. Myslím si, že je vhodný pre každého, kto chce rozumieť evaluácii, ale špecificky je zameraný na potreby ľudí, ktorí vlastne zodpovedajú za prípravu projektov a projektových manažerov. To znamená, že aj niekto, kto by povedal, že evaluácia ako celok, ako téma ho nezaujíma, ale robí na príprave projektov, tak si myslíme, že by bola pre ňa účasť na tomto workshope užitočná. Mojou ambíciou v tom workshope je vlastne to, čo som povedal na začiatku, to znamená trošku demitizovať alebo demystifikovať, alebo akoby ukázať, že tieto nástroje nie sú až také strašiaky a že niekedy, keď človek je konfrontovaný s takou veľkou tabulkou, tak je to vlastne taká veľmi odstrašujúca skúsenosť, ale v skutočnosti tá logika za tým môže byť, že byť celkom jednoduchá a dokonca je aj benefit, keď je jednoduchá. Na to nadväzujúci workshop číslo 2 sme nazvali, že ako obrátiť evaluáciu vynútenú donormy na niečo užitočné pre vás. Opäť to vychádza do skúsenosti, ktorú som už popísal, že veľmi často sa dostávame do bodu a ja som to zažil ako evaluátor, že som bol prizvaný k tomu, že bolo treba do projektu zahrnúť niekoho, kto vie niečo o evaluácii a ja som sa naučil vždy ako prvú otázku sa pýtať, že OK, že ideme robiť niečo, čo chceme, ale budeme robiť niečo, čo musíme. A neviem to vyjadriť úplne v percentách, ale vo väčšine prípadov naozaj tá odpoveď poctivá je, že áno, že niečo, čo musíme, že je tu čas, kde máme pomenovať, že ako ideme monitorovať a hodnotiť a potrebujeme tam niečo, čo najmenej bolestivé napísať. A my by sme chceli na tomto workshope ukázať, že to tak úplne nemusí byť a že vlastne aj ten monitoring a hodnotenie, ktorému sme v úvodzovkách prinútení, by sa mal dať nastaviť tak, aby nám potom niečo užitočné pre tú našu prácu dal a aby tie výstupy z monitorovania a hodnotenia mali teda nielen užitok pre našu prácu, ale aby potom boli pre nás dobrými vstupmi do prípravy ďalších aktivít, do prípravy ďalších projektov. Takže chceme ukázať na tom workshope pomerne zrýchlika, ale zase prakticky, že ako štruktúrovať vo svojich projektoch evaluačné aktivity tak, aby som povedal, že ako sa to hovorí, že aj bol síti, aj odsa dostala celá, a teda aby vyžadovali čo najmenej ľudských a finančných zdrojov a zároveň pre organizáciu niečo užitočné priniesli. To znamená, to naše zameranie v tom workshope sú tzv. MNI rámce. Viem, že to znie tiež odstrašujúco, najmä pre tých z vás, ktorí s tou problematikou monitorovania a hodnotenia si až tak netýkajú, ale že v skutočnosti teda monitorovací a evaluačný rámec nie je až taká strašidelná vec, ako to môže vyzerať. Tretí workshop nazývame naozaj použiteľné metódy, praktické aspekty monitorovania a evaluácie. Ten workshop chceme venovať a opäť je to samozrejme zrýchlika, lebo zase tá problematika teda evaluačných nástrojov sa dá natiahnuť nie že na deň, ale dá sa natiahnuť na semestre vzdelávania, aj že ak teda niekto z vás študoval spoločenské vedy a mal nejaký predmet, nejaké, ja neviem, že kvalitatívne metódy, kvantitatívne metódy. Kvalitatívne metódy dokážu byť samostatný predmet na celý semester aj na dva. Kvantitatívne metódy dokážu byť prakticky na celé štúdium, niekto to neštuduje nejakú data science alebo ekonometriu alebo štatistiku, tak prakticky celé svoje štúdium študuje len kvantitatívne metódy. To znamená, že určite, že za pár hodín my vás nedokážeme naučiť
ja neviem, ako robiť regresnú analýzu alebo niečo podobne ambiciózne. Nehovoriac o tom, že často to ani sami robiť nevieme, ale to, čo sa nádejame, že vám dokážeme ukázať, alebo nielen vám, ale za tým účastníkom a účastníčkam tých workshopov, je veci, ktoré sa dajú urobiť v úvodzovkách na kolene, to znamená, ja neviem, základné, nazývame to, že základné kvalitatívne metódy v praktickej podobe, ale čo to znamená je, že ako robiť štrukturované rozhovory, ako zbierať monitorovacie dáta prostredníctvom nejakých online dotazníkov, to znamená také vyslovene praktické typy a opäť založené na skúsenosti, lebo teda aj ja, ale najmä kolegyňa Martina Kubanová zbierala najrôznejšie dáta aj za veľmi nepriaznivých okolností a má veľa takých praktických grifov na to, že proste, že ako rozosielať online dotazníky, ako štruktúrovať telefonické opytovanie. No a potom chceme ukázať nejaké také veľmi základné, teda tzv. Kvantitatívne metódy, ale zase veríme v tomto, že menej je často viac a že teda som povedal, že urobiť jednoduchú a zrozumiteľnú tabuľku je niekedy naozaj užitočnejšie, než tváriť sa, že robíme nejakú štatistickú analýzu, ktorej v skutočnosti ani sami nerozumieme, takže to je ten tretí workshop. A na záver ten štvrtý, ten má ambíciu prehovárať, povedal by som, že aj k ľuďom, ktorí v rámci organizácií to monitorovanie a hodnotenie zastrešujú, ale potenciálne aj k ľuďom, ktorí tie organizácie vedú a chce vlastne ukázať ten by som povedal, pohľad z nadhľadu na to, že je to tak nabubrelo nazvané, ale ja mám čas, môj background je marketerská, tak mi ospravedlňte ma, že veci niekedy, by som povedal, hovorím vo väčšom, než je potrebné, ale teda evaluácia bez donútenia, ako ju lídri a vizionári vedia využiť pre zlepšovanie činnosti svojej organizácie. To znamená, že opierame sa tam o skúsenosť už naozaj so slovenskými organizáciami, ktorých je čím ďalej tým viac podľa mňa, kde vlastne vo vedení je niekto, kto keby prekúkol tú tému monitorovania a hodnotenia a pochopil, že keď tá organizácia si v tom sama povie, že ako bude monitorovať a hodnotiť, tak si vie vlastne z toho naozaj urobiť rámec, ktorý vlastne dlhodobo pomáha, zvyšuje jej kredibilitu a to znamená, že ten štvrtý workshop práve chce ako keby hovoriť tak zoširšie o tom, že aká môže byť taká vízia pre organizáciu v tej téme monitorovania a hodnotenia taká, aby vravím to prestalo byť záťažou a strašiakom a aby sa to stalo nástrojom, ktorý je strategicky využívaný na to, čo tá organizácia reálne chce dosahovať, takže ten cieľ je, aby účastníci získali nadhľad, vedeli uvažovať o reálnych prínosoch pre svoju činnosť a takisto, ak pokiaľ tí účastníci sú ľudia, ktorí nie sú lídri organizácií alebo líderky, ale odpovedajú za priamo za tému M&E, tak vlastne mal by im pomôcť, keby vo vnútri organizácie tú svoju prácu lepšie predávať. To znamená získať takú podporu pre to, aby na tých monitorovacích a hodnotiacích aktivitách, aby to vedenie organizácie rozumelo, že prečo by mohlo mať zmysel sa tomu venovať. Takže toľko taká, nechcem povedať ani ochutnávka, lebo samotné tie workshopy sú z rýchlika a to, čo som vám teraz povedal, bolo samozrejme z ešte väčšieho, ale chcel som vlastne hneď po tejto časti prezentácie dať priestor pre prípadné otázky, či už ak ich poviete na mikrofón a na kameru, tak alebo keď ich napíšete do chatu, tak. A teda pokiaľ je niečo, čo by ste chceli vedieť, či už širšie o tej téme monitorovania a hodnotenia, alebo špecificky o tých jednotlivých workshopoch, tak rád na to v tejto chvíli odpoviem. Ešte som chcel jednu vec povedať na začiatok, že čím som starší, tým mám radšej, keď mi ľudia týkajú, takže budem rád, keď ak mi chcete adresovať nejaké otázky, tak budem rád, keď si môžeme týkať. Dobre, mi to padne. Nech sa páči, Jozef. Ďakujem za priestor. Ja by som sa chcel len opýtať, že či už sú známe nejaké termíny, kedy tie jednotlivé workshopy budú prebiehať, aby sme sa vedeli aj my nejako tak vedeli rozhodnúť, že či máme priestor a šancu sa toho zúčastniť. Ďakujem. Jasné. Ďakujem veľmi pekne. V tomto je
tomto je spoľahlivejší zdroj informácií Janka ako ja, hoca ja ich mám v kalendári, ale toto by som nechal na Janku zodpovedať. Áno, určite, aj ich bude mať v prezentácii, takže ich aj uvidíte. Ja môžem povedať, že sme tak strategicky volili, myslím, že štvrtkové popoludňajšie termíny a myslím, že sú to 4 štvrtkové popoludňa za sebou. Tak. Ešte nejaké otázky, pripomienky? Ja si dovolím len doplniť, Andreja, stále je tu možnosť teda napísať vaše otázky do chatu, ak by ste chceli, my si to medzi sebou preposunieme, pretlmočíme a budeme na to reagovať. Samozrejme, netlačíme vás do toho, ale keď sa to tak v priebehu webinára objaví, budeme na to reagovať. Takže cíťte sa slobodne a voľne aj do chatu napísať, čo vás zaujíma. Presne tak. A pokiaľ vás tie témy oslovili, tak sa budem veľmi tešiť, keď vás uvidím. Viem, že to nebude naživo opäť, že to bude v takýchto okienkach, ale myslím, že sme si už na to všetci zvykli, že teda medziľudské vzťahy sa dajú nadväzovať aj cez takéto malé obdĺžničky. Takže budem sa na takú príležitosť tešiť. Ak teda nie sú na mňa v tejto chvíli ďalšie otázky, ja ešte chvíľku ostanem pripojený, ak by si niekto spomenul, a potom okolo celej by som mal vyraziť, aby som sa stihol preštrikovať bratislavskou dopravou, než mi zavrú družinu. A vidím v čete. A ďakujem veľmi pekne Mirke. Teší sa na workshop, tak aj my sa tešíme na Mirku. Andrej, vďaka teda za prezentáciu a zrejme teda logisticky posunieme slovo Janke a ak by teda boli nejaké otázky, tak ich zaarchivujem alebo ich zodpovie Janka. A čo by sme nestihli alebo prípadne ešte dodatočne mailom by prišlo, tak to spracujeme do jedného dokumentu a potom to nejak sumárne rozpošľame všetkým účastníkom a účastníčkam. Ďakujem veľmi pekne, vravím ešte chvíľočku, budem pripojený, takže pokojne neviem, či sa dá písať aj priamo mne do toho chatu, ale píšte do spoločného a rád odpoviem. Ďakujeme veľmi pekne. Dobre, takže môžem zazdieľať teraz skúsiť ja. Túto obrazovku. Ups, teraz vidíte moje maily. Ale snažím sa zdieľať prezentáciu. Dobre. Vidíte teraz prezentáciu? Áno, vidíme ju. Výborne. No, a ja by som možno začala od konca. A to príkladmi organizácií, ktoré si takýmto vzdelávaním s nami prešli. Spomeniem za všetky možno dve. Jednou sú Mladý Info a druhá organizácia je I'm Ambitious. Obidve tieto organizácie robia veľmi rozdielne projekty, ktoré ale v obidvoch prípadoch pracujú s mladými ľuďmi a cieľom je teda zvyšovať zručnosť, kompetencie pre ich lepšiu zamestnateľnosť v budúcnosti alebo dokonca rozvoj podnikavosti. Prejdem teda najprv na projekt No Limits, ktorý realizuje organizácia Mladý Info. Cieľom tohto projektu je rozvoj zručnosti mladých ľudí s nejakým znevýhodnením. A je to väčšinou s ohľadom na konkrétny typ toho postihnutia. Majú vlastne v programe zapojených dobrovoľníkov s mentálnym postihnutím, telesným postihnutím alebo ľudí zo znevýhodneného prostredia. Rozvíjať konkrétne zručnosti alebo kompetencie, ktoré týmto ľuďom môžu pomôcť uplatniť sa na tom trhu práce napríklad. Pre dobrovoľníčku s telesným postihnutím
sa zameriavajú na získanie základných zručností práce s počítačom a základné zručnosti v oblasti účtovníctva. Pre dobrovoľníka zo znevýhodneného prostredia zase pracujú na tom, aby tento dobrovoľník získal zručnosti a bežné pracovné návyky, ako sú dochvíľnosť, ktoré pre mnohých z nás môžu byť samozrejmosťou, ale pre ľudí z takéhoto prostredia častokrát nie. A následne vlastne chcú rozvíjať ďalej tohto dobrovoľníka tak, aby bol schopný pracovať a viesť, koordinovať aktivity ďalších dobrovoľníkov, ktorí by sa do programu zapojili. Prečo sa vlastne rozhodli to hodnotenie robiť, je to, že organizácia Mladý Info chcela vedieť, či je ten program, ktorý realizujú, relevantný a chcú mať vlastne priebežný a dátami podložený prehľad o tom, nakoľko sú úspešní tí dobrovoľníci, pokiaľ ide o uplatnenie na trhu práce. To znamená, či sa im následne podarí získať nejaké zamestnanie, či dokonca menia povedomie alebo menia postoje zamestnávateľov voči ľuďom so zdravotným znevýhodnením. A chcú vlastne vedieť, že či má zmysel v takomto projekte ďalej pokračovať alebo ho dokonca ďalej rozšíriť. A ako to robiť? To bolo vlastne predmetom tých našich workshopov, pretože v rámci projektu Youth Impact sme už realizovali dve kola takýchto workshopov. A práve to, ako na to, ako zbierať tie údaje, ako zistiť, ako získavať tie informácie, že či ten program samotný má presne tie výsledky, ktoré chceli v rámci Mladý Info dosiahnuť, tak to bolo predmetom tých workshopov a následne vlastne táto organizácia mala možnosť spolupracovať individuálne aj s mentorom. No a dospeli k tomu, že vzhľadom na to, že skupina dobrovoľníkov je relatívne malá a zároveň majú nejaké formy znevýhodnenia, tak sa rozhodli realizovať ten zber dát formou individuálnych písomných dotazníkov a osobných rozhovorov so samotnými účastníkmi, teda s dobrovoľníkmi, ale aj s ľuďmi, ktorí s nimi pracujú. To znamená, že s riaditeľom centra, v ktorom pracujú, a ďalším personálom, ale aj rodinnými príslušníkmi týchto dobrovoľníkov. Samozrejme, že tieto metódy alebo teda tieto nástroje je potrebné prispôsobiť tomu tej úrovni alebo tomu typu postihnutia. To znamená, že líši sa ten spôsob zberu dát od človeka, ktorý má mentálne postihnutie, od toho, ktorý má telesné postihnutie a tak ďalej. A kedy to prebieha, to bolo vlastne tiež cieľom nastaviť v rámci tejto organizácie. To znamená, že v tomto prípade realizujú zber dát pred a po, teda pred začiatkom tej dobrovoľníckej aktivity a po jej ukončení. A taktiež toto vlastne doplňajú osobnými rozhovormi, ktoré prebiehajú počas tej dobrovoľníckej práce na jej konci a ešte s nejakým odstupom časovým po ukončení tej dobrovoľníckej práce a využívajú tiež pozorovanie ako spôsob získavania údajov. A čo to organizácii Mladý Info prinesie, je zistiť, že či program zlepšuje zručnosti a uplatniteľnosť na trhu práce pre mladých ľudí so znevýhodnením. Ďalej, či dochádza k zvýšeniu povedomia o znevýhodnených ľuďoch v miestnej komunite a takisto, či sa mení, alebo teda, či sa zvyšuje miera inkluzivity. To znamená, že či tí zamestnávateľia napríklad sú viac ochotní zamestnávať ľudí so znevýhodnením a takisto, či takýto program pomáha zvýšiť životnú kvalitu mladých ľudí so znevýhodnením. Ďalšou organizáciou... Ďalšou organizáciou je I'm Ambitious. A túto organizáciu možno poznáte tiež. Pracuje s mladými, ambicióznymi stredoškolákmi a cieľom ich akadémie je rozvoj zručností pre 21. storočie u stredoškolákov. Prečo sa rozhodli I'm Ambitious realizovať hodnotenie je ich záujem dlhodobo zlepšovať kvalitu ich programu. A ak ich trošku poznáte, tak ste si možno všimli, že naozaj s každým ďalším ročníkom sa zvyšuje kvalita, zvyšuje sa počet aktivít a rôznorodosť aktivít, ktoré táto organizácia zabezpečuje a vlastne vďaka čomu pomáhajú naozaj stredoškolákom získavať veľmi praktické skúsenosti. Tiež v tomto prípade bolo cieľom organizácie nastaviť si to hodnotenie ako celok,
a nastaviť teda ten koncept a v rámci toho presne aj spôsob, že ako tie dáta zbierať. To znamená, že ako to v praxi bude prebiehať a taktiež si odpovedať na otázky, na čo im tie získané informácie budú a ako tie získané informácie ďalej použiť. Čiže toto sú len dva z príkladov organizácií, ktoré našim vzdelávaním prešli. Bolo ich však viac, ale ja by som sa teraz vrátila na začiatok prezentácie a samotnému projektu Youth Impact a prejdem vlastne celým tým procesom, ktorý sme doteraz absolvovali. Takže cieľom nášho projektu je vzdelávanie organizácií, ktoré pracujú s mládežou v oblasti hodnotenia. Zameriavame sa predovšetkým na organizácie, ktoré pracujú na zvyšovaní kompetencií a zručnosti mladých ľudí pre ich lepšiu zamestnateľnosť a taktiež pre podporu podnikavosti. Nie je to ale výlučné ohraničenie toho typu organizácií. A čo v rámci projektu robíme je, alebo teda čo je našim cieľom, je rozvoj jednak zručností v samotných organizáciách, poskytnutie praktických materiálov a nástrojov, prepájanie a zdieľanie skúseností medzi organizáciami, ktoré sa o hodnotenie zaujímajú, a odborníkmi. Projekt sa realizuje v troch krajinách. Okrem nás sú to vlastne ešte Čechy a Poľsko. A jedného partnera máme v Nemecku, ktorý nám ale poskytuje skôr takú odbornú podporu. Projekt je podporený Islandom, Lichtenštajnskom a Norskom prostredníctvom programu pre zamestnávanie mladých ľudí Európskeho grantového programu EHP a Norských fondov. A obdobie realizácie začalo v apríli 2019 a končí už tento júl, teda júl 2022. Máme teda už za sebou nejakú celkom dlhú cestu a čo sa za to obdobie udialo, je zhrnuté na tomto slajde. Prvým krokom bolo vlastne nejak mapovanie existujúcej praxe v oblasti hodnotenia, ale aj cieľom bolo aj zistiť úroveň a možno prístup organizácií k hodnoteniu, takisto mieru vedomostí a povedomia organizácií k tejto téme. Ďalej sme pracovali a stále pracujeme na vytvorení balíka nástrojov, ktoré sú prispôsobené do určitej miery pre oblasť zamestnateľnosti mladých ľudí a pre oblasť podnikavosti. A takisto je zohľadnená veková skupina, čo v zásade ale nemusí byť problém aj v prípade, že tieto materiály chce použiť organizácia, ktorá robí v trošku inej oblasti. Cieľom bolo na konkrétnych príkladoch možno ukázať, že ako to hodnotenie teda robiť v praxi a ako ho nastavovať. A takisto, ako som už spomínala, sme realizovali dve kola workshopov, ktoré boli zamerané na jednak otestovanie týchto materiálov, ale teda aj na vzdelávanie organizácií. Na Slovensku sme teda realizovali jedno kolo na jar 2020 a jedno na jeseň, respektíve v zime, 2021. A organizácie, ktorým týmto vzdelávaním prešli, spomeniem Nová Cvernovka, alebo teda občianske združenie Kolabo, Karpatská nadácia, Divé maky, Mladé info a I'm Ambitious, ktoré už boli spomínané. Takisto Fashion Revolution Slovakia, ak poznáte, a mnohé ďalšie. A toto sú teda jedny z tých hlavných aktivít, ktoré sú doplnené ešte práve tým prepájaním a zdieľaním skúseností. Toto je jedna oblasť, ktorú budeme realizovať a ktorú pripravujeme. Bude vlastne nasledovať kolo aj okrúhlych stolov, kde by sme sa radi ponorili viacej do hĺbky vybraných tém, ale zároveň by sme radi vytvorili, ak to konečne COVID dovolí, aj priestor pre fyzické stretnutie, pre osobné stretnutie našich účastníkov a prípadne ďalších záujemcov. No a samostatnou aktivitou bol mentoring, alebo teda ešte stále je. V rámci tejto aktivity sme mali možnosť podporiť 10 organizácií, ktoré sa nám prihlásili, predložili žiadosť formou spolupráce s mentorom, ktorá prebiehala v dlhodobom období niekoľkých mesiacov a bola to individuálna spolupráca konkrétnej organizácie s hodnotiteľom, skúseným hodnotiteľom, ktorý sa tejto téme venuje. Práve I'm Ambitious, aj Mladý Info sú organizácie, ktoré takouto spoluprácu prešli a zatiaľ sme veľmi radi, že dostávame veľmi pozitívne spätné väzby v tom, ako tá organizácia vidí prínosy toho hodnotenia pre ich ďalší rozvoj
a zároveň vlastne vidia oveľa lepšie vedieť zhodnotiť teda, nakoľko sú tie projekty úspešné a aký prínos alebo aké efekty majú na tú svoju cieľovú skupinu. Teraz sa vlastne už dostávam k tým... Pardon, neviem, prečo mi nejde prepnúť slide. Čiže v tomto momente sa dostávame k tým workshopom, ktoré sme spomínali. A na workshopy sa už môžete registrovať a prebiehať budú vo štvrtky, ako to už Andrej spomenul, popoludní. Prvý je naplánovaný na 17. marca, druhý workshop 24., tretí 31. marca a posledný, štvrtý je naplánovaný na 7. apríla. V registračnom formulári sme zatiaľ nechali možnosť zvoliť si z dvoch alternatív, čo sa týka času. A je to z dôvodu toho, že chápeme, že pre mnohých je práca pre organizáciu možno nejakou dobrovoľníckou činnosťou alebo niečo, čomu sa venujú po prihlásenému zamestnaniu. Čiže chceli sme zohľadniť a dať možnosť ľuďom vybrať si ten čas, ktorým viac vyhovuje. Takže tie možnosti uvidíte v tom registračnom formulári. A workshopy budú prebiehať cez platformu Zoom. Viesť ich bude Andrej spoločne s Martinou, ako ste sa už dozvedeli. A ešte by som spomenula, že na workshop sa môžu prihlásiť aj dvaja účastníci jednej organizácie, pokiaľ im to možnosti dovolie. A tu sa vlastne dostávam už k tomu koncu, že prečo sa teda zapojiť a jedným teda z tých dôvodov, alebo teda na základe tých skúseností a spätnej väzby od organizácií, ktoré tým vzdelávaním už prešli, je naozaj ich, alebo teda spätná väzba od nich, že pomáha im hodnotenie alebo do tej miery, do akej boli schopní, alebo v rámci rozsahu svojich aktivít, do akej miery ho teda realizujú, im pomáha naozaj si overiť, že či tie projekty, ktoré robia, sú v súlade s potrebami tej cieľovej skupiny, s ktorou pracujú, či dosahujú tie ciele, ktoré si nastavili a zároveň zisťujú vďaka hodnoteniu, kde majú tie slabé miesta, kde je potrebné sa ďalej zlepšovať a ako sa ďalej rozvíjať. Takže to je z mojej strany momentálne všetko a týmto pádom... ospravedlňujem sa. Ešte informácia k tomu, ako bude to vzdelávanie prebiehať. Čiže keďže sa rozprávame o hodnotení, tak aj my v rámci projektu sa zaujímame o to, nakoľko naše vzdelávanie pomáha zvyšovať zručnosti, zlepšovať zručnosti v oblasti hodnotenia u našich účastníkov. Takže v prípade, že sa prihlásite do nášho programu alebo do nášho vzdelávania, tak vás tiež oslovíme s jednoduchým dotazníkom. Cieľom tohto dotazníka ale nie je oznámkovať vás, ale je dôležitý pre nás, aby sme vedeli, vedeli porovnať výsledky, keď tento dotazník si urobíte aj na konci vzdelávania, aby sme vedeli porovnať, či sa tá úroveň vedomosti a zručnosti zlepšila, nakoľko bol prínosný ten program pre našich účastníkov. A aby sme teda vedeli vyhodnotiť, že či to vzdelávanie bolo nastavené dobre. Okrem toho praktického workshopu, ktoré popisoval Andrej, tak máme k dispozícii e-learningový materiál. Ten je vlastne dôležité opäť pre nás otestovať s vami, to znamená s našimi účastníkmi. Každý účastník získá bezplatný prístup do e-learningovej platformy Moodle, v ktorej sú uvedené všetky moduly, je ich myslím 6. A je tam tiež vlastne jeden vstupný test, kde si môžete aj vy otestovať svoje vedomosti. Cieľom opäť nie je žiadne známkovanie. Vzdelávanie je vhodné pre ľudí, ktorí s hodnotením úplne začínajú. Cieľom je len zistiť, že či naozaj dochádza k zlepšovaniu vedomosti a zručnosti na tej druhej strane. A e-learning bude dostupný, podobne ako príručka, ktorú máme spracovanú, aj po ukončení tohto projektu bude dostupný bezplatne na tejto platforme a cieľom je teda umožniť organizáciám v dlhodobom horizonte prístup k týmto materiálom.
No a po ukončení celého vzdelávania, to znamená v absolvovaní workshopov aj e-learningu, následuje teda spomínaný záverečný dotazník a s odstupom času, môže to byť aj myslím, že mesiac, bude následovať ešte, môže nasledovať teda individuálny rozhovor, ktorý robí jeden z našich spolupracovníkov s jednotlivými účastníkmi. Dobre, ako som spomínala, tak teda máme ako podporu pre našich účastníkov spracované materiály, ktoré sú dostupné v slovenčine, sú dostupné na našom webe a v tej spomínanej platforme Moodle a budú aj pre vás samozrejme dostupné po ukončení projektu. Do platformy aj na web sa môžete prihlásiť kedykoľvek a bez obmedzenia. Ďalej, čo pripravujeme, je vlastne dielanie skúseností a príkladov z praxe. Pripravujeme publikáciu, kde budeme zverejňovať vlastne aj skúsenosti našich organizácií, ktoré prešli mentoringom. Cieľom je ukázať na konkrétnych príkladoch, ako to hodnotenie môže vyzerať v praxi a že to naozaj nie je strašiak, ako to už Andrej spomenul. A cieľom je vlastne umožniť aj výmenu skúseností medzi organizáciami, ktoré s tým hodnotením začínali a priniesť vlastne možno informácie práve pre menšie organizácie, ktoré nemajú neviem aké veľké rozpočty na to hodnotenie, o tom, že ako sa to hodnotenie dá naozaj robiť aj v malom a aké prínosy môže pre tie organizácie aj napriek tomu mať. No a samozrejme, podporu vieme poskytnúť aj v podobe prepájania, to znamená kontakty, ktoré sa týkajú jednak našich kolegov na Slovensku, ale i projektových partnerov v zahraničí. Takže to je z mojej strany momentálne všetko. Informácie o projekte môžete nájsť na tejto webovej stránke a môžete nás sledovať aj na Facebooku a v prípade, že bude záujem, tak samozrejme túto prezentáciu môžem poskytnúť. A následne ešte pozdieľame aj link na registračný formulár. Takže ja ďakujem za pozornosť.